Srdečne pozývame všetkých milovníkov klasickej hudby, komornej hudby do tejto nádhernej koncertnej sieni Slovenskej filharmonie, kde 23. júna o 19. hodine zaznie komorný koncert. V prvej polovici sa môžete tešiť na diela Dmitrija Šostakoviča, Klóda Debussyho a Franca Schuberta, ktoré zahráme spolu s huslistom Jožkom Horvátom a violončelistom Borisom Bohom. Druhá polovica koncertu sa bude niesť v znamení francúzskej a slovenskej hudby v kombinácii klavíra a dýchových nástrojov. Zahráme skladby Florenta Schmidta, Francisa Poulenca a Ľudovíta Reitera. No a spolu so mnou sa predstavia hoboista Matúš Veľas, fagotista Peter Kajan a klarinetista Jožko Eliáš. Takže srdečne pozývame.